Solidarita západnej Európy, len tam, kde sa to oplatí. Incidentov vo vzdušnom priestore spojencov pribúda. Drony nad Poľskom, Estónskom či Rumunskom len potvrdzujú, že podoba vedenia vojny sa zmenila. Nebojuje sa len tankmi a stíhačkami, ale aj stovkami lacných bezpilotných lietadiel, ktoré preťažujú protivzdušnú obranu. Pobaltie preto prišlo s návrhom vybudovať na východnej hranici NATO akýsi múr proti dronom. Išlo by o sieť radarov a systémov schopných rušiť dronom navádzací signál a lacno ich zneškodňovať. Plán však naráža na odpor v Paríži, Ríme či Berlíne. Francúzsko a Nemecko tvrdia, že múr nie je realistický a že priority sú inde. Za zdvorilými argumentmi sa však skrýva obyčajná vypočítavosť. Západní lídri evidentne nechcú prostredníctvom Bruselu financovať projekt, z ktorého nebudú mať priamy užitok. Aj preto by sa mal po novom plán protidronovej obrany rozšíriť na celú úniu. Ukazuje sa, že solidarita má hranice. Keď ide o Ukrajinu, peniaze sa nájdu. Lídri si tým budujú imidž nebojacných jastrabov a táto hra im ponúka vytúžený útek od domácej politiky. No keď ide o obranu vlastných spojencov na východe Európy, zrazu obracajú v ruke každé euro.